s Annou Vargovou. Príjemné popoludne. Minister zdravotníctva Kamil Šaško predložil do Národnej rady dlho očakávaný návrh reformy liekovej politiky. Podľa jeho slov celý proces bude transparentný od posudzovania liekov, ich vstupu na trh až po kategorizáciu. Pripomeňme, že verejný ochranca práv dal podnet na ústavný súd kvôli prístupu k liekom hradeným z verejného zdravotného poistenia. Často musia pacienti žiadať o výnimky. Po novom by sa aj na slovenskom trhu mohol objaviť viac nových liekov a reforma zavádza jasný nárok pacienta na tzv. Výnimkové lieky. Do konca augusta tohto roku musí byť postavených 58 záchranných staníc, aby sme neprišli o financie z plánu obnovy. Koľko ich je a stíhame to? Otvorenie s ministrom Kamilom Šaškom z Hlasu SD. Rádio Slovensko, otvorenie s Annou Vargovou. Dobrý deň, ďakujem pekne, že ste prišli, pán minister. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Kým sa dostaneme k tej reforme liekovej politiky, minulý týždeň prešiel v parlamente ale veľký zákon o ochrane verejného zdravia. Bolo tam viacero tém. Hlavná téma bola smernica o ochrane pred azbestom, ale aj zákaz solárií pre občanov do 18 rokov. A súčasťou tohto zákona mala byť aj väčšia regulácia aplikácie botoxu či iných látok, ktoré sa vpichujú pod kožu. Vieme o tom, že dnes zákon hovorí, že takéto kozmetické salóny alebo prevádzkovateľia tak látky, aj také tie výplňové materiály aplikovať. Prečo ste nakoniec, lebo tá časť bola stiahnutá z toho pozmeňujúcim návrhom poslanca Lučanského z SNS. Ustúpili ste koaličnému partnerovi? Tak ďakujem pekne za pozvanie ešte raz. Presne ako ste povedali, a ja to veľmi rád nejakým spôsobom okomentujem. Poprvé, ten veľký zákon hovoril práve o využívaní alebo zneužívaní v tomto prípade azbestu, čo je obrovský problém. Detská nemocnica v Košiciach by vám o tom vedela rozprávať svoje, kde rokúce sa chodia prezidenti, ministri všetci pozerať a nikto s tým nič nerobí. A navyše, keby táto novela nebola odhlasovaná, tak nám hrozí pokuta z Európskej komisie, že sme to neprijali do nášho právneho poriadku. To poprvé. Čiže pre mňa bolo absolútne najpodstatnejšie, aby tento zákon prešiel. Do tohto zákonu sa pomerne veľkou novelizáciou včlenilo mnoho veľmi dobrých prvkov, o ktorých sa hovorí tak málo, pretože my už žiaľ tá politika sa vedie tak, že zaujímavý je iba konflikt a nie to, čo sa dobre prináša do našej legislatívy, napríklad ten zákaz solárií do 18 rokov. No a keď už idem konkrétne na túto otázku, tak viete, ja sa snažím v politike pôsobiť korektne a slušne. Ľudia majú plné zuby neustálych konfliktov nie len medzi opozíciou a koalíciou, ale ešte možno atraktívnejší je konflikt vnútri koalície. Ja chcem z tohto miesta potvrdiť, že podľa mňa aj ľudia požadujú od volených zástupcov, aby viedli jednu korektnú, konštruktívnu diskusiu. Áno, potvrdzujem, že koaličný partner až v momente, keď sa k tomu dostal, to znamená v parlamente, pretože pán Danko nesedí na vláde, tak zniesol určité a aj tá diskusia ukázala, že pomerne legitímne pripomienky a jediné, čo sa stalo, jednak som potreboval, aby ten zákon veľký prešiel, jediné, čo sa stalo je, že sme sa s koaličným partnerom dohodli, že si na to ešte počas leta raz sadneme a v septembri budeme pokračovať ďalej. Ale ktorý september? Tento september to ešte bude, tohto roku. Ale dobre, ale treba si... Zase, pardon, pán minister, lebo na druhej strane aj tí odborníci, ktorí nám napríklad ohľadom aplikácie botoxu hovorili, že naozaj rastie počet zle aplikovaných takých aj výplňových materiálov a potom prichádzajú s tým, že majú závažné následky. A kto to bude riešiť, kto to bude kontrolovať? No veď práve to zavádza tá novela. Na jednej strane si treba povedať, že píchať botox v týchto salónoch je zakázané už dnes. Áno. To, čo je problematické, je práve systém kontroly. A tento zákon zavádza pomerne účinnú kontrolu jednak z úradu pre dohľad a jednak tých kompetentných, ktorí k tomu majú čo povedať. Pardon, úrad pre dohľad, pán Palkovič povedal, že to nemôže kontrolovať, lebo on môže len poskytovateľov zdravotnej starostlivosti. A tieto salóny nie sú. Aj toto rieši táto novela. Ale viete, áno, ale len aby sme si povedali pravdu. Toto nie je vec, ktorá vznikla, že včera alebo pred mesiacom. Toto je téma, ktorá je tu roky. A čím viac to dámy využívajú, tak tým viac takýchto príkladov, ale aj muži, samozrejme Pardon, všetci. napríklad pán doktor Salaj, ktorý je vlastne lekárom Vyššieho územného celku Bratislavského samosprávneho kraja, on povedal, že už pred 8 rokmi dostávali takéto podnety, to už je 8 rokov. No a presne tam mierim, pretože takmer identická novela bola v parlamente naposledy aj v roku 2022, kedy bola iná vláda, súčasná opozícia, a vtedy viete, kto zarezal túto novelu? No Saska. Do nohy.
sa zdržala hlasovania, tým pádom ten zákon neprešiel. To znamená, preto ja som otvoril ten môj vstup, že ľudia majú plné zuby konfliktov. Ľudia potrebujú, aby sa schvaľovali kvalitné zákony a nemôže to fungovať tak, že keď som v koalícii, som proti a keď som v opozícii, tak sa tvárim ako majster sveta. My sme si to s koaličným partnerom veľmi korektne vydiskutovali. Zákon prešiel a táto špeciálna časť pôjde v septembri na schôdzu. Nie je v tom žiaden škandál a mimochodom. A v akom zákone to pôjde? Bude to nejaký prílepok, alebo k čomu to pričleníte? Nie, tak prílepok. Ja tam mám viacero zákonov v septembri, napríklad liekový zákon, o ktorom sa budeme baviť, ale to je technikalita. To, čo je naozaj podstatné, je, že aby sme sa posunuli ďalej. A chcem povedať jednu vec, že aj tá diskusia v parlamente, ten, kto ju sledoval, tak ukázala, že bola pomerne korektná, lebo to sleduje málo ľudí a aj koaliční a opoziční politici sa k tomu vyjadrovali pomerne vecne. To, ako sa potom už predstúpi na tlačovú konferenciu, to už je úplne iný príbeh slovenskej politiky, ktorý ja považujem za nešťastný. Tak skúste, pán minister, to povedať dobre, ako to bude v tej novele, to znamená, ak to úrad pre dohľad nemá možnosť kontrolovať, lebo tie kozmetické salóny alebo tie tzv. Zariadenia starostlivosti o ľudské telo, ako je to v zákone, vlastne neposkytujú zdravotnú starostlivosť, kto ich bude kontrolovať? Máme tu úrady verejného zdravotníctva napríklad, kde sa pomerne významným spôsobom zavádzajú kompetencie, ale toto nebol ten sporný bod. Tam koaličný partner zniesol konkrétne legitímne body, ktoré pre krátkosť času už jednoducho sme sa teraz rozhodli, aby sme nerobili zbytočne niečo, čo by zbytočne mohlo vnášať aj nejaký nebodaj konflikt. Toto ja nikdy nerobím. My máme dohodu, v septembri sa to schváli. Dobre, ale ako to chcete ošetriť, aby naozaj takéto salóny, ak sa to, deje, že napríklad pán Palkovič otvoril dobrú otázku, že odkiaľ, ak tie salóny to naozaj robia, majú ten botox, lebo on je len na recept. No. To znamená, ak máme nejaké kliniky estetickej chirurgie alebo dermatologické kliniky, kde je to úplne v poriadku, tam sú lekári. Ale ak naozaj to niekto poskytuje v takomto kozmetickom salóne a nemá tam lekára, nejakého gestora, odkiaľ zháňa? Z legálneho trhu ten botox, alebo ako si to vie skontrolovať tá návštevníčka? Vo viacerých otázkach alebo oblastiach, predovšetkým v slovenskom zdravotníctve, ale nie len, že my máme mnoho pravidiel a kompetencií a zákonov napísaných relatívne dobre. Ale potom už vymáhanie a tá ich aplikácia v praxi je to, čo pokulháva. V tomto prípade, v tomto konkrétnom zákone hovoríme napríklad o výraznom posilnení kompetencií Úradu pre verejné zdravotníctvo. Úradu, ktorý je absolútne kompetentný, ktorý vie, čo má robiť a to aj bude robiť. To, čo má. To znamená, ale to sú technické veci, na ktorých nie je rozpor. Tam vznikla proste zbytočne emočná diskusia, lebo namiesto, aby sme sa bavili o veciach, tak začali sa politici, poslanci medzi sebou zbytočne urážať také tie podprahové veci, ktorých aj ja toto chcem, aby tu odznelo. Ľudia majú týchto konfliktov plné zuby a ja sa do tohto nikdy nebudem zapájať a preto sme sa dohodli, že to opravíme, vyčistíme a pôjdeme ďalej. Nikto za tým nemusí hľadať nič viac, žiadne ustupovanie, neustupovanie, je to normálna diskusia. Ja neviem, či ľudia radšej by chceli to, čo sme tu mali napríklad počas volebného bývalého obdobia, kde si koaliční partneri cez médiá a žiaľ, niekedy sa to stane aj v tejto vláde. Ja to nikdy nerobím, radšej sa dohodnem a keď koaličný partner vznesie a možno aj legitímnu pripomienku, tak sa o tom porozprávame, dohodneme, schválime, hotovo. To vtedy, pán minister, kým to bude normálne prijaté, tak čo môžu robiť naozaj návštevníci alebo návštevníčky takých tých salónov, ak zistia, majú právo sa opýtať napríklad, či máte nejakého lekára, ktorý príde, lekár, dermatolog alebo neurolog to píchať, alebo odkiaľ máte botox. Ale to majú už aj dnes, ale viete, potom aj od ľudí, občanov, to nie sú možno, že odborníci na nejaké legislatívne kroky. Oni už aj dnes majú inštitúcie, na ktoré sa môžu obrátiť. Navyše hovorím, že píchanie v tomto prílohu, to sa zjednodušilo na píchanie botoxu. Áno, ale to už je zakázané aj dnes. Áno, však ja som to čítala na úvod, že vlastne zákon jasne rieši, že to oni nemôžu robiť. Áno, tam, čo je tá sporná oblasť, alebo tá, ktorú sa ešte vyžaduje nejaké dočistenie, je presná definícia toho, čo je liečebný zákrok. Alebo medicínsky zákrok. Nič viac, nič menej, toto sa vyčistí. Ako náhle je narušenie vlastne kože, že už sa to pícha pod kožu. Áno, ale do akej hĺbky. To sú technické veci, ku ktorým sa najčastejšie vyjadrujú ľudia, ktorí tomu nerozumejú, že vôbec. To znamená, ja nechám odborníkov, nech si to ešte raz prejdú. Dobre, ešte jedna vec potom, lebo mali sme tu jeden taký prípad pred niekoľkými rokmi, ak si pamätáte, že v jednom zariadení sociálnych služieb bol nejaký lekár, ktorý nebol nakoniec lekárom a poskytoval nejaké služby. Môže dnes návštevník takéhoto salóna, ak by tam aj bol napísaný, že je
je tam mudr, nejaký lekár, ktorý poskytuje toto, aplikuje botox alebo vie si overiť, či to je naozaj vyštudovaný lekár? No tak ten konkrétny klient, ja neviem, predpokladám, že asi nie, ale sú inštitúcie, na ktoré sa môže obrátiť, ale povedzte mi, toto je presne tá praktická časť. A vy ako bežná dáma, bežný muž, nápadne vás, že si overíte garanta v danej napríklad ambulancii, veď predsa na to sú, keď ide o ambulanciu, tak je na to vyšší územný celok, ktorý vydáva takéto povolenie. Máme tu úrad pre dohľad, máme tu úrad pre verejné zdravotníctvo, ale my ako keby sme nemali automaticky očakávať, že občania toto budú robiť. Ten systém musí proste fungovať lepšie, tie sankcie musia fungovať lepšie a musia byť poskytované proaktívne cez tie inštitúcie, ktoré sú na to určené. Občana to napadne asi len vtedy, keď už má nejaké následky, nejaký problém a to už je vtedy neskoro. Takže sa uvažovať posúvajme naozaj smerom možno, že k nejakej vyspelejšej spoločnosti a na to musia byť funkčné pravidlá, ktoré sú aj reálne pretavované do praxi a jedno z tých opatrení bude aj v tejto novele. Dobre, poďme sa tak pozrieť na tú reformu liekovej politiky. Stručne to povedzme, čo to prinesie teda pre pacienta, alebo pripomeniem, čo som spomínala, že verejný ochranca práv dal podnet na ústavný súd, že aby mali pacienti prístup aj k inovatívnym liekom, nielen na výnimky. On s vami dlho diskutoval, však my sme tu pána Dobrovodského mali, dal svoje pripomienky a povedal, že je pripravený stiahnuť svoj podnet z ústavného súdu, ak vlastne prejde ten zákon aj s tými pripomienkami. No, viete, lieková legislatíva, ja som to povedal niekoľkokrát aj v parlamente, že ju považujem za jednu z nosných legislatív celého volebného obdobia v oblasti zdravotníctva. My si musíme pomenovať jeden fakt. Historicky od prijatej novely, ktorá naposledy bola schválená roku 2022, sa rozpočet zdravotníctva na lieky presahoval, alebo teda prešiel o 100 milióny eur každý boží rok. To znamená, keď bola určená, ja neviem, miliarda, tak sa do ňoho dalo 1 200 000 000 a tých 200 miliónov bolo nekrytých. To je jedna časť príbehu. Napríklad v 22. to bolo 200 miliónov, v 23. to bolo takmer 200 miliónov, v 24. znova. A to, čo je na tom, a keby to prinášalo ten želaný osoch, ale na jednej strane je tento fakt a na druhej tí pacienti to reálne necítili, že by sme teraz mali najviac liekov alebo najviac dostupných liekov alebo tak. To znamená, ten systém evidentne nefungoval dobre. Tu sa nedá vyzdvihnúť z tej liekovej legislatívy jedno konkrétne opatrenie, to je 302 novelizačných bodov, 133 zmien, kde sa zavádza celý rád pravidiel, jedno z nich, ale nie jediné, pretože ono sa to nemôže teraz zužovať na nejakú požiadavku verejného ochranca práv, ktorým ja súhlasím, že mám veľmi korektnú, otvorenú diskusiu napríklad aj v tejto oblasti, rovnako tak očakávam, že sa budeme baviť aj vo veľkej ďalšej téme, pokiaľ ide o poplatky v zdravotníctve, ale zásadným spôsobom sa zvyšuje transparentnosť vstupu. Urýchľuje sa prístup liekov predovšetkým pre detských pacientov a pre ľuďmi so závažnými ochoreniami. To znamená, urýchľuje sa, že sa budú skracovať tie lehoty toho schvaľovania a kategorizácie tých liekov? Áno. A my dnes fungujeme v stave, ktorý zaviedla opäť legislatíva v 2022, že poisťovne zo svojho limitu, ktorú majú určené na daný rok, koľko môžu minimálne a maximálne investovať do liekov, tak mali fixne stanovenú hranicu 1,9%, to je technická vec, ale 1,9%, keď minuli napríklad v apríli, tak už zo zákona nemohli schvaľovať lieky na výnimkovú liečbu. Toto je to, čo najčastejšie videli pacienti a toto je to, čo namietal aj ombudsman, že je to protiústavné. Jeden z týchto novelizačných bodov je, že tento limit 1,9% sa absolútne úplne ruší, pretože ja som presvedčený, že poisťovňa pozná svoj pacientský kmeň najlepšie. Ona má teda iba stanovený celkový limit, koľko minimálne musí do liekov investovať v danom roku a už nech si to manažuje. Ale viete to nejakým spôsobom úvodzok a prinútiť najmä súkromné poisťovne, že keď povedia napríklad nebudeme uhrádzať liek na výnimku 100 000, to stojí niektoré aj milión, lebo potom by sme nemali na svojich ostatných poistencov, že koľko môže vlastne na tie výnimky minúť tá poisťovňa. Bude sa musieť sama rozhodnúť. No, bude sa musieť sama rozhodnúť, ale v tomto je sloboda pacient, viete, máte 3 poisťovne na slovenskom trhu, to znamená, to nie je, nebojte sa, tie poisťovne vedia veľmi dobre. Oni veľmi dobre si vedia manažovať a častokrát to bolo presne naopak, že oni by aj schválili, ale už nemohli. To znamená, tie poisťovne, ja budem hovoriť za všeobecnú zdravotnú, pretože to riešim úplne, že často a ja viem, že oni vedia presne, čo majú robiť, ale nemôžu byť častokrát zväzované takýmito typmi pravidiel. To, čo je najpodstatnejšie, ale je,
že tam je iný problém, že zmluvy na lieky, my tu máme nejaký, dajme tomu, nezávislý inštitút, ktorý sa volá NIHO a on by mal na základe tvrdých dát, tvrdej tzv. Farmakoekonomiky, to znamená koľko nejakého zlepšenia, keď to poviem ľudovo, pre pacienta daný liek by mal priniesť a za akú cenu. A v zmysle nejakých pravidiel by sa takéto odporúčanie nemalo výrazne potom už presahovať v podpísanej zmluve. To znamená, aby to pochopili vaši poslucháči, keď napríklad tento NIHO povie, že tento liek by mal stať 100 eur, tak tá zmluva by nemala byť viac ako 105-110 eur. Ale častokrát NIHO je Národný inštitút pre hodnotu a technológie v zdravotníctve. Áno, to je nejaká odborná autorita, no len čo sa dialo od 22. Tieto odporúčania NIHO sa prekračovali o stovky percent. A to spôsobovalo, že tie lieky boli podpisované a tie zmluvy boli začierňované, netransparentné, neviem čo, nechcem to tu už teraz komentovať. Kto to začierňoval, kto to podpisoval? Ja sa, no takto, podpisuje, a to je na tom najhoršie, že na konci dňa to podpisuje minister. Hej, ktorý, no, a dialo sa to za všetkých ministrov 22. Pán Heger, pán Lengvarský, pán Palkovič, pani Dolinková, všetci. Ja som povedal, pretože ja som viedol diskusiu na túto tému aj s Najvyšším kontrolným úradom, ktorý mimochodom na to upozornil pomerne dôrazne vo svojej správe, ktorá ale treba korektne povedať hodnotila roky 2020 až 2024, čiže bývalú vládu však, ale to je jedno. To znamená, ja nebudem teraz hodnotiť, pretože ja nie som orgán činný v trestnom konaní. Ja chcem len povedať, že mnoho nálezov, ktoré pomenovala správa Najvyššieho kontrolného úradu, bola poskytnutá orgánom činným aj na generálnu prokuratúru. A ja predpokladám, že ak tam niečomu takémuto dochádzalo, tak sa to jednoducho vyšetrí. To, čo mňa zaujíma, je, aby sa skončil stav, že my naozaj prekračujeme mnohonásobne rozpočty, ale tá dostupnosť liekov sa nezvyšovala. 2025 bol historicky prvý rok, kedy sa dodržal rozpočet na lieky. Tak teraz to bude ako na tie lieky. Pôjde viac alebo menej, alebo pôjde rovnako, ale musí byť viac tak liekov uvoľnených. Tak nestojí ale otázka, pretože tak my ako spoločnosť si musíme povedať, či sme alebo nie sme ochotní investovať napríklad do liečby pacientov naprieč spektrom viac alebo menej. To, čo ale spoločnosť, a myslím si, že ak sú tie pravidlá transparentné, tak nemôže byť problém, ak to bude mať nejakú cenovku, ktorá je kvantifikovaná napríklad na budúci rok na hodnote okolo 20 miliónov eur navyše, tak ak to bude za transparentných pravidiel a zvýši sa dostupnosť takejto liečby, tak ako spoločnosť, podľa mňa, budem hovoriť ako minister zdravotníctva, by sme si mali povedať, že áno, na toto sme ochotní minúť. Pretože jediné potom tam je obmedzenie rozpočtové, ktoré sa volá limit verejného výdavku, to je veľmi technická vec, ale tá sa stanovuje na úrovni štátu a je zodpovednosťou práve ministra financií pri schvaľovaní každoročného rozpočtu, aby povedal, že toľko dodám do zdravotníctva, toľko to do dopravy, toľko to do akéhokoľvek rezortu si tam dosadíte a pokiaľ to bude znamenať, že ten systém funguje, a toto je naozaj vážna novela, ale bude si ten systém vyžadovať, ale už na základe predvídateľných pravidel, nie že my si schválime nejaký rozpočet na začiatku roka a potom ho prekročíme o 200 miliónov. A pán minister, viac aj originálnych liekov, nových liekov, alebo budú viac generika, alebo Slovensko, už som mala jednu diskusiu takú, že vlastne Slovensko je malý trh pre tie farmaceutické firmy, ktoré by tuto dávali niektoré drahé originálne lieky, lebo sme malý trh. No, toto je žiaľ problém a toto častokrát potom je aj tá diskusia, že prečo už v niektorej krajine takýto liek dostupný je. A na Slovensku stále nie. U nás nie. No začína to práve napríklad aj veľkosťou trhu, pretože žiaden minister zdravotníctva, ani pacient, ani lekár nevie prinútiť toho, kto ten liek vyrába, alebo distribútora, aby si podal žiadosť. On už dávno môže mať na úrovni Európskej únie schválené všetky papiere, ale pokiaľ si ten držiteľ licencie nepodá žiadosť na Slovensku, tak ten liek tu nebude a môže byť minister zdravotníctva hociaký. Dokonca vraj sú aj takéto, že tá farmaceutická firma, výrobca toho lieku vie poskytnúť tzv. Súcitné lieky napríklad, ale tiež to pozerá podľa toho, koľkým pacientom v tej krajine by to dal, že pokiaľ je nejaký 1, 2, 10 aj stovka pacientov, to je pre
pre nich nezaujímavé. A ja by som mohol ísť ešte ďalej, aby som nešiel do konkrétnych firiem, pretože ja si v drvivej väčšine, ja mám korektné vzťahy, ja poznám aj ten farmapriemysel. Ale viete čo, častokrát stretol som sa už aj ja za môjho pôsobenia s príkladmi, nebudem pre korektnosť menovať, že práve preto, že na Slovensku to možno by zasiahlo 10, 20 alebo 50 pacientov, tak tá cena môže byť trojnásobne vyššia ako za ten istý liek napríklad vo Francúzsku. Však to je to, čo som spomínala, že keď je to pravda, či je pravda, že sme malý trh a tým pádom k nám nemajú záujem dávať takéto drahé lieky, lebo aj tak by to u nás bolo strašne drahé. Oni to dávajú na tie trhy, kde majú viacerých takých pacientov. Ale ako sa na to potom má pozerať? A mňa nezaujíma, že na Slovensku je pacient možno 5 alebo 7. Ak k tomu príde ten pacient, ktorý je možno, že 7 na Slovensku a ten liek potrebuje. To znamená, my naozaj potrebujeme jedny korektné pravidlá, férové a tuto je jediný, alebo taký ten aj rozpor možno, že v určitých prípadoch by tá farmakoekonomika nemala byť tým určujúcim faktorom. Ja rozumiem, že sú to pravidlá, ale politik, minister zdravotníctva sa musí pozerať na celý ten systém aj na pacienta, pretože toho pacienta to absolútne na konci dňa nezaujíma. Pán minister, čo bude s tými záchrannými stanicami? Má byť ich 58 do konca augusta. Koľko ich? Lebo v médiách je, že 21, potom niekto hovorí, napríklad denník sme mal rozhovor so šéfom záchranárov, že to, že sa nepracuje na niektorých stavbách, nevidno tam pohyb, neznamená, že nie sú hotové. Niektoré už majú preberací protokol, niektorí nemajú preberací protokol. Častokrát sa stane, že konkrétny novinár v tomto prípade z denníka SME si napíše nejaký článok a potom sa z toho spraví väčšie halo, ako to v realite je. On tam hovorí a za tým je množstvo zase administratívy, byrokracia, nejakých procesov, podstatné čísla. Dobre, aby sme ukludnili všetkých, podstatné číslo. Pre splnenie milníka plánu obnovy potrebujeme 53 staníc. 53 staníc. Dnešnému dňu z pohľadu splnenia plánu obnovy máme 41, to číslo sa každý deň mení, každý deň rastie. Tieto sú už tak hotové, pán minister, že keby bolo treba, už môžu fungovať. Z pohľadu plánu obnovy, tam potom preberajú ešte nejaké preberacie protokoly, papierovačky, z pohľadu toho, pretože o tomto je, že vraj nám prepadnú zdroje z plánu obnovy, no neprepadnú. Do momentu, kedy budeme podávať poslednú žiadosť o platbu, to znamená niekedy koncom augusta, všetky milníky v tomto bode, alebo celý tento milník bude tak naplnený, aby nám neprepadlo ani jedno jediné. Dobre, a čo s tými stanicami údajne, ktoré boli nedostatočne urobené, alebo tam boli steny zlé, alebo ešte aj tie výkopové práce sa nezačali? Všetko sú zmluvy, všetko sa bude riešiť v nejakom čase. Plán obnovy je ale šibeničný termín. To znamená, mňa teraz, v tomto momente, kedy máme do konca termínu nejakých, 8 týždňov, zaujíma, aby neprepadlo euro, aby stanice stáli a so všetkým sa potom vysporiadame. Teraz je kľúčové, aby to, čo máme splniť, sme splnili a so všetkým sa budeme následne vysporiadať na základe zmluvne uzavretých vzťahov. Na záver, pán minister, kedy bude nový záchrankový tender, alebo kedy bude fungovať ten zámer, ktorý ste predstavili začiatkom roka? Keď prebieha veľmi intenzívna diskusia s partnermi, so všetkými partnermi, tak jak napríklad pri liekoch, keď dojdeme k dohode, tak vtedy bude predstavený, pracujeme stále na viacerých alternatívach, keď dojde k dohode sektorovej, tak ho predstavím. Ešte počas vládnutia tejto vlády? Predpokladám, že áno. Povedal minister zdravotníctva Kamil Šaško. Ďakujem pekne, príjemné počúvanie Rádia Slovensko. Želám Milan Stanislava a Anna Vargová. Ďakujem pekne. Rádio Slovensko, otvorene s Annou Vargovou. V Rádio